Kde si bolo, Fagane? Pošta prišla. A Čungis brízga. I vegan. Zafrkal spod koča. Však, Jurko. Tak zafrkalo spod koča. A hlavne na teba frkalo, ty nepodarča. Pozri sa na Jurka, aký je zapúraný. Pozri sa, ako vyzerá, nevieš za ňou dávať pozor. Povieš! Komu povieš? Povieš! Komu povieš povedať? Komu to chceš povedať? Ty nemohíš, babičke! Mojej babičke to povieš! Ja to nezapamätám! Babičke, ľudí, prosím vás! Mamička! Nevičke, ľudí! Poviem mojej mamičke, budem na vás žalovať! A dovol sa mi nevracať, ty zafrkanča! Ví o tom, Jano? To ja viem. Teta! Tetuška! Otvorte! Počujete? Teta! Poviem, mame. Poviem mojej mamičke. Zuzka! Zuzka! Kam utekla Zuzka? Preboha, kam bežíš? Zuzka! Nespíte. Vstaňte. Veď posvite. Chráňte si zličku. Macocha zas ju zranila. Pozrite. Boľka, špie. Dúchnite.